Čo ak vám poviem, že vaša obvyklá modrá skalica na jesenné ošetrenie záhrady je ako používať parný stroj v dobe elektromobilov? Áno, funguje. Ale existujú metódy desiatky, dokonca stovky krát účinnejšie. Dnes si raz a navždy vysvetlíme, prečo sú bordovská zmes a koncentrovaná močovina prekonané. A ukážem vám, čím ich nahradiť, aby vaša záhrada privítala jar absolútne zdravá. Každú jeseň sa milióny záhradkárov po celom svete púšťajú do boja. Boja s hubami, lišajníkmi a prezimujúcimi štádiami škodcov. V ich arzenáli sú časom preverené, ako sa im zdá, prostriedky. Modrá a zelená skalica, bordovská zmes. Táto tradícia modrého postreku sa odovzdáva z generácie na generáciu. Cieľ je ušľachtilý. Vykonať likvidačné ošetrenie, teda vypáliť všetko patogénne, čo sa usadilo na prezimovanie v kôre stromov. Ale je toto vypaľovanie naozaj také účinné? Takže poďme sa na to pozrieť bližšie. V čom je vlastne ten hlavný fundamentálny problém starej gardy? Prečo tak smelo tvrdím, že bordovská zmes a síran meďnatý, teda modrá skalica, sú minulosťou? Celé je to o jednom jednoduchom slove – kontaktný. Tieto prípravky pôsobia kontaktne. Čo to znamená? Predstavte si, že natierate plot. Farba sa nanáša na povrch a vytvára ochrannú vrstvu. Presne takto funguje aj síran meďnatý. Na kôre stromov vytvára tenký modrastý film. Tento film skutočne zabíja spóry húb, ktoré sa naň dostanú. Znie to celkom dobre, však? Na prvý pohľad všetko logicky sedí. Pokryli sme strom ochranným pancierom a nepriateľ neprejde. Ale diabol, ako vždy, sa skrýva v detailoch. Tento pancier je však veľmi zraniteľný. Stačí jeden poriadny jesenný dážď a značná časť vašej ochrany sa jednoducho zmije do pôdy. A čo tie miesta, kam ste sa postrekovačom fyzicky nedostali? Malé prasklinky v kôre, miesta pod odlúpnutými šupinkami, pazuchy púčikov. Všetky tieto skryté zákutia zostávajú bez ochrany. Je to, ako keby ste sa snažili zamknúť dom a pritom nechali všetky okná otvorené. Vytvárate tak len ilúziu bezpečnosti, zatiaľ čo hlavná hrozba si pokojne prečká nepriaznivé počasie vo svojom úkryte. A čo sa vlastne deje pod kôrou, kým obdivujeme ten krásny modrý povlak? Tam dole pulzuje skrytý život. Pôvodcovia najnebezpečnejších chorôb, chrasty, moniliózy, kokomikózy, nie sú žiadne hlúpe organizmy. Nesedia len tak na otvorenom priestranstve a nečakajú, kým ich zmije medený roztok. Nájdu si ideálne zimné útočiská. Mikroskopické trhlinky v kôre, drobné ranky, miesta okolo púčikov, to sú ich spoľahlivé úkryty. Podhubie preniká hlboko do tkaní, kde bezpečne prezimuje. Modrá skalica, ako si pamätáme, zostáva na povrchu. Fyzicky sa jednoducho nemôže dostať do týchto úkrytov. Je to ako snažiť sa umyť si ruky bez toho, aby ste si zložili hrubé špinavé rukavice. Môžete na ne liať mydlovú vodu, koľko len chcete, no špina pod rukavicami nikam nezmizne. Rovnako je to aj tu. Vy usilovne postrekujete strom. Zatiaľ čo hlavný nepriateľ sedí vo svojom bunkri pod kôrou a len čaká na jarné teplo, aby začal svoju deštruktívnu prácu. Celá naša procedúra je preňho len taká malá jesenná sprcha. Dobre, poviete si, ale čo s obľúbenou babskou radou? Ošetrenie koncentrovaným roztokom močoviny alebo karbamidu? Túto metódu prezentujú ako dva v jednom. Fungicíd aj dusíkaté hnojivo. Znie to lákavo, no aj tu sa skrývajú vážne úskalia. Áno, vysoká koncentrácia močoviny skutočne dokáže spáliť časť prezimujúcich húb a dokonca aj vajíčka niektorých škodcov. Slovo spáliť je tu kľúčové. Tento roztok pôsobí ako chemické popálenie, no jeho účinnosť poprvé veľmi závisí od počasia. V suchom počasí funguje lepšie, vo vlhkom horšie a po druhé, a to je najdôležitejšie, takýto koncentrovaný roztok predstavuje obrovský stres pre samotnú rastlinu. Strom sa pripravuje na zimný spánok, spomaluje všetky procesy a my ho v tomto momente doslova oblievame vriacou vodou. Ba čo viac, dusík obsiahnutý v močovine môže vyprovokovať predčasné prebudenie púčikov alebo predĺžiť proces dozrievania dreva. V dôsledku toho sa kôra stáva zraniteľnejšou voči mrazom, čo môže viesť k mrazovým trhlinám a poškodeniam. Pri pokuse vyriešiť jeden problém, tak riskujeme vytvorenie iného, nemenej vážneho. Existuje aj iná skrytá hrozba, na ktorú mnoho záhradkárov ani nepomyslí. Ide o kumulatívny efekt. Meď je ťažký kov.
V malých množstvách je síce pre rastliny nevyhnutná, ale množstvo, ktoré vylievame na záhradu každú jeseň a jar, je už úplne iná kapitola. Rok čo rok vykonávate tzv. Modrý postrek. Časť medy odplaví dážď, časť sa odlupuje spolu so starou kôrou. Kam sa dostane? Správne, do pôdy pod vašimi stromami. A tam sa hromadí. Z roka na rok sa jej koncentrácia zvyšuje. A čo sa stane potom? Nadbytok medi začne potláčať pôdnu mikroflóru, teda tie užitočné baktérie a huby, ktoré pomáhajú koreňom prijímať živiny a chránia ich pred chorobami. Pôda sa stáva menej živou. A keď meď dosiahne kritickú koncentráciu, stane sa toxickou aj pre samotné rastliny, spomalujúc ich rast a vývoj. Paradoxne, hoci chceme svoju záhradu chrániť pomaly, ale isto otravujeme pôdu, na ktorej rastie. Je to časovaná bomba, ktorú si sami kladieme pod svoju úrodu. Poďme sa teraz pozrieť na síran železnatý. Mnoho záhradkárov ho obľúbuje a používa na jeseň predovšetkým na boj proti machom a lišajníkom na kmeňoch stromov a skutočne po ošetrení síranom železnatý machy zčernejú a opadajú. Mohlo by sa zdať, že prípravok funguje výborne, no tu je dôležité pochopiť jeho skutočný účel. Síran železnatý je v prvom rade zdroj ľahko dostupného železa pre rastliny, teda mikrohnojivo, avšak jeho fungicídne, teda protiplesňové, vlastnosti sú veľmi slabé. Proti vážnym chorobám, ako je chrastavitosť, monilióza alebo hniloba plodov, je prakticky neúčinný. Používať ho ako hlavný prostriedok na eradikačné ošetrenie je to isté, ako keby ste sa snažili liečiť zápal plúc len vitamínom C. Áno, určitý prínos to mať bude, ale s hlavným problémom si neporadíte. Boj proti machom je skôr len kozmetický efekt, veď samotný mach stromu priamo neškodí, avšak pod ním zimujúce spóry húb a škodcovia, to je skutočná hrozba, s ktorou si síran železnatý nedokáže poradiť. Poďme sa teraz pozrieť na síran železnatý. Mnoho záhradkárov ho veľmi obľubuje a aplikuje na jeseň, predovšetkým v boji proti machom a lišajníkom na kmeňoch stromov. A skutočne, po ošetrení síranom železnatým machy zčernejú a opadnú. Zdá sa, že prípravok funguje vynikajúco. Ale tu je dôležité pochopiť jeho skutočný účel. Síran železnatý je v prvom rade zdrojom ľahko dostupného železa pre rastliny, čiže mikrohnojivo. No jeho fungicídne, teda protiplesňové vlastnosti sú veľmi, veľmi slabé. Proti vážnym chorobám, ako je chrastavitosť, monilióza alebo hniloba plodov, je prakticky bezmocný. Používať ho ako hlavný prostriedok na eradikačné ošetrenie je to isté, ako snažiť sa liečiť zápal pľúc vitamínom C. Áno, nejaký úžitok to prinesie, ale s hlavným problémom si neporadíte. Boj proti machom je skôr kozmetický efekt, veď samotný mach stromu priamo neškodí. Ale zimujúce spory húb a škodcovia pod ním, to je už skutočná hrozba, s ktorou si síran železnatý nevie poradiť. A práve tu, v kontraste s nedostatkami starých metód, prichádza na scénu moderná agrochemická veda. A nehovorím teraz o nejakej prehnane drahej a nedostupnej exotike. Hovorím o prípravkoch, ktoré nájdete v regáloch každého záhradného centra. Reč bude o systémových fungicídoch. Čo je to vlastne za typ a prečo je o hlavu lepší ako kontaktné prípravky? Zapamätajte si toto slovo. Systémový. Ak kontaktný prípravok pôsobí zvonku, podobne ako farba na plote, tak systémový funguje zvnútra. Preniká do pletív rastliny a šíri sa po jej cievnom systéme po všetkých dráhach, ktorými prúdi rastlina šťava. Toto je zásadný rozdiel, ktorý mení úplne všetko. Prípravok sa na určitý čas stáva súčasťou samotnej rastliny. Sám sa dostane tam, kam by ste sa nikdy nedostali svojim postrekovačom. Nepôsobí len na povrchu, ale vo všetkých pletivách dreviny, čím vytvára ochranu zvnútra. Pre lepšiu predstavu si vezmite takýto príklad. Kontaktné ošetrenie si predstavte ako prší plášť, ktorý ste obliekli stromu. Kým je prší plášť celý a správne nasadený, strom zostáva suchý. No stačí, aby sa objavila malá dierka alebo aby vietor zdvihol len plášťa a ochrana je okamžite narušená. Systémový prípravok je zas ako keby ste strom zaočkovali proti chorobe. Aktívna látka cirkuluje vo vnútri celého stromu. Sama si nájde a zničí patogén.
nech už sa skrýva kdekoľvek. Postriekate len jednu stranu konára a prípravok sa už po krátkom čase rozšíri po celom strome. Dostane sa do každého púčika, prenikne do každej mikrotrhlinky v kôre, kam by ste sa prúdom z postrekovača nikdy nedostali. Pracuje zvnútra, metodicky ničí podhubie, ktoré sa ukrylo na prezimovanie. Toto už nie je len povrchové čistenie, ale skutočná systémová terapia pre celú vašu záhradu. Práve vďaka ich systémovému pôsobeniu sa tieto prípravky stávajú prakticky úplne odolnými voči dažďu. To je jedna z ich kľúčových výhod, najmä na jeseň, keď je počasie také nevyspytateľné. Ak kontaktný prípravok, napríklad modrá skalica, zmie už prvý silný lejak, ktorý príde pár hodín po aplikácii, celá vaša práca vyjde na zmar. Budete musieť čakať na priaznivé počasie a aplikovať ho znova. So systémovým fungicídom je to však iné. Potrebuje len niekoľko hodín, aby sa vstrebal do rastlinných pletív, zvyčajne 2 až 4, v závislosti od konkrétneho prípravku a teploty vzduchu. Ako náhle sa vstrebal, je to hotové, je už vnútri rastliny a žiaden dážď mu už neublíži. Je spoľahlivo chránený pletivami samotnej rastliny a pokračuje vo svojej práci bez ohľadu na poveternostné podmienky. To vám dáva slobodu a istotu, že aplikácia skutočne zabrala a vaše peniaze a čas neboli premárnené. Čo sú to teda za zázračné prostriedky? Poďme od teórie k praxi. Samozrejme, nebudem menovať konkrétne obchodné značky, aby to nevyzeralo ako reklama, ale poviem vám, aké sú účinné látky. Pri nákupe prípravku v obchode sa zamerajte práve na ne. Ide napríklad o difenokonazol, tebukonazol, cyprodinyl, penkonazol. Často sa používajú v kombinácii, aby sa zosilnil ich účinok a rozšírilo spektrum pôsobenia. Prípravky na báze týchto látok ľahko nájdete pod známymi obchodnými názvami ako je Score, Raek, Chorus, Topaz a mnohé ďalšie. Stačí si prečítať zloženie na obale. Hlavné, čo si musíte zapamätať, hľadajte slovo systémový fungicíd a skontrolujte účinnú látku. Práve tieto moderné molekuly sú tou zbraňou, ktorá nám umožňuje posunúť ochranu záhrady na úplne novú úroveň. A teraz sa pozrime na tú silu, ktorú som prirovnal k modrej skalici. Prečo som povedal 100-krát silnejší? Samozrejme, je to obrazné vyjadrenie, ale presne vystihuje podstatu. Celé je to o koncentrácii a účinnosti. Na prípravu pracovného roztoku modrej skalice, napríklad na jarný postrek proti chorobám, sa zvyčajne berie 300 gramov prípravku na 10 litrov vody. 300 gramov. To je už poriadne množstvo. A teraz pozor, na prípravu rovnakého objemu pracovného roztoku moderného systémového fungicídu vám bude stačiť len 2 až 5 ml prípravku. Len sa zamyslite nad týmto rozdielom. 300 gramov oproti 2 ml. Je to ako porovnávať váhu kladiva a skalpela. Systémový prípravok je vysokopresný nástroj, ktorý pracuje v mikrodávkach, no jeho účinnosť proti konkrétnym patogénom je neporovnateľne vyššia ako u hrubého kontaktného prípravku, ktorý jednoducho vypáli všetko na povrchu. A toto nás privádza k ďalšej kľúčovej výhode. Systémové fungicídy, ako som už spomínal, sú niečo ako snajperská puška oproti kobercovému bombardovaniu. Medený vitriol, najmä vo vysokých koncentráciách, zabíja nielen škodlivé huby, ale aj množstvo užitočných mikroorganizmov žijúcich na kôre. Jednoducho nerozlišuje medzi nepriateľom a priateľom. Moderné prípravky však pôsobia oveľa selektívnejšie. Ich molekuly sú navrhnuté tak, aby cielene ovplyvňovali životné procesy práve fytopatogénnych húb, čím blokujú ich rast a vývoj. Pre užitočnú mikroflóru sú oveľa menej škodlivé. Je to jemnejší a inteligentnejší prístup. Nevypalujeme púšť na povrchu kôry, ale bodovo ničíme konkrétneho nepriateľa, pričom zachovávame prirodzenú biologickú rovnováhu. To je obzvlášť dôležité pre zdravie stromu z dlhodobého hľadiska. A možno to najdôležitejšie je dĺžka ochranného účinku. Kontaktný prípravok pôsobí len dovtedy, kým je na povrchu rastliny. Ak ho zmije dážď, sfúkne vietor, alebo kôra narastie a vrstva popraská, ochrana sa končí. Systémový fungicíd, ktorý je vo vnútri rastliny, poskytuje ochranu oveľa dlhšie. Zvyčajne toto obdobie trvá 2 až 4 týždne. To znamená, že prípravok nielenže ničí huby, ktoré sa už usadili na prezimovanie, ale pokračuje v ochrane stromu aj nejaký čas po aplikácii. Navyše, časť účinnej látky zostáva v pletivách a jarné prebudzanie patogénov tak víta v plnej zbroji.
Keď sa na jar spóry húb pokúsia vyklíčiť a napadnúť mladé listy, čaká ich nepríjemné prekvapenie v podobe fungicídu, ktorý už je v miazge rastliny. Týmto spôsobom nevytvárame len krátkodobú bariéru, ale dlhodobú vnútornú imunitu. Kľúčová otázka znie, kedy presne vykonať toto ošetrenie, aby bol efekt maximálny. Ideálny čas je obdobie po opadaní listov, keď stromy už úplne zhodili všetko lístie. Prečo je to dôležité? Poprvé, bez listov môžete oveľa dôkladnejšie ošetriť kmeň a všetky konáre, roztok sa tak dostane naozaj všade. Po druhé, v tomto období sa strom už pripravuje na zimný spánok a prúdenie miazgy sa spomaluje. To umožní prípravku rovnomerne sa rozložiť a efektívne zakonzervovať v tkanivách na celú zimu. Je tu však ešte jedna podmienka. Ošetrenie je nutné vykonať ešte pred príchodom stabilných mrazov. Optimálna teplota vzduchu pre aplikáciu systémových fungicídov je 5 stupňov Celzia a viac. Pri nižších teplotách sa ich účinnosť výrazne znižuje, keďže životné procesy v rastline aj v hubách sa prakticky zastavujú. Preto pozorne sledujte predpoveď počasia a vyberte si suchý, bezveterný deň v neskorej jeseni. Hoci používame len mikrodávky prípravku, je absolútne kľúčové dodržiavať bezpečnostné opatrenia. Ide o prácu s vážnymi chemikáliami a preto nemôžeme podceňovať ochranu. To nie je len formalita, je to starostlivosť o vaše zdravie. Nezabudnite použiť osobné ochranné prostriedky. Čo konkrétne k ním patrí? Poprvé, respirátor na ochranu dýchacích ciest pred vdýchnutím jemných kvapiek aerosólu. Po druhé, ochranné okuliare na zabránenie vniknutia roztoku do očí. A po tretie, gumené rukavice na ochranu pokožky rúk. Odporúča sa tiež obliecť si odev s dlhými rukávmi, ktorý vám nebude ľúto znečistiť. Po ukončení práce si dôkladne umyte ruky a tvár mydlom a postrekovač prepláchnite. Pamätajte, vaše zdravie je na prvom mieste. Správne a bezpečné používanie moderných prípravkov je zárukou ich účinnosti a vašej istoty. Záhradkári sa často pýtajú, môžeme tieto prípravky miešať? Napríklad pridať k fungicídu aj prípravok proti škodcom, aby sme jedným ťahom vyriešili všetky problémy? Odpoveď je áno. Vo väčšine prípadov je to nielen možné, ale dokonca odporúčané. Takáto zmes sa nazýva tanková zmes. Mnohé moderné systémové fungicídy sú výborne kompatibilné s insekticídmi, čiže s prípravkami proti hmyzím škodcom. To umožňuje jednou aplikáciou zničiť nielen prezimujúce spóry chorôb, ale aj vajíčka, kukly a dospelé jedince hmyzu, ktoré sa ukryli na zimu v kôre. Toto ošetrenie sa nazýva komplexný eradikačný postrek. Pred miešaním si však vždy dôkladne prečítajte návod na použitie oboch prípravkov. Výrobca zvyčajne uvádza, či je prípravok kompatibilný s inými prostriedkami. Je to veľmi praktické a ušetrí vám to množstvo času a úsilia, keďže namiesto dvoch vykonáte len jeden silný a komplexný postrek. Dobre, poviete si, s chorobami máme jasno. A čo lišajníky? Veď práve železná skalica si s nimi tak dobre poradila. A tu by som chcel vyvrátiť jeden veľmi rozšírený mýtus. Lišajníky nie sú chorobou stromu. Ide o symbiotický organizmus huby a riasy. A čo je najdôležitejšie, lišajníky sú indikátorom čistého vzduchu. Ak rastú vo vašej záhrade, radujte sa. Znamená to, že máte zdravé životné prostredie. Neparazitujú na strome a neodoberajú mu živiny. Jediná potenciálna nevýhoda je, že pod ich porastom sa môžu ukrývať škodcovia. No ak vykonávate komplexnú ochranu systémovými prípravkami, tento problém sa vyrieši. Navyše, na zdravom, silnom strome s dobrým ročným prírastkom a hladkou kôrou lišajníky takmer nerastú. Uprednostňujú staré, oslabené stromy. Preto, ak chránite záhradu zvnútra a robíte ju silnou, riešite problém s lišajníkmi aj nepriamo. Strom si s ich nadbytkom poradí sám. Moderný prístup tak zásadne mení celkovú filozofiu a podstatu jesennej starostlivosti. Prechádzame od hrubej sily k inteligentnej stratégii. Už viac neničíme bez rozdielu všetko živé na povrchu k kôry. Namiesto toho vykonávame cielenú terapiu. Záhradu liečime od už prítomných infekcií, ktoré sa ukryli vo vnútri a zároveň ju očkujeme, čím ju vopred chránime pred hrozbami nadchádzajúcej jary. Je to práca v predstihu. Nečakáme, kým sa choroba naplno prejaví na jar, aby sme s ňou potom museli bojovať v časovej tiesni. Ničíme ju už v zárodku ešte na jeseň, čím vytvárame pre náš sad maximálne zdravé a bezpečné podmienky na zimný odpočinok. Je to prechod od reaktívneho prístupu,
keď iba reagujeme na problém, k proaktívnemu, keď mu predchádzame. Aký je hlavný výsledok takéhoto prístupu? Je to čistý štart do jary. Predstavte si ten rozdiel. V jednom prípade po ošetrení síranom strom odchádza do zimy s 50% infekčnou záťažou. Na jar spolu s prebudzaním pukov sa prebudzajú aj všetky tieto patogény. Strom musí vynakladať svoje drahocenné sily nielen na rast výhonkov a tvorbu kvetov, ale aj na boj s chorobou, ktorá ho napáda už od prvých dní. V druhom prípade po systémovom ošetrení strom vstupuje do zimy prakticky zbavený hlavných chorôb. Pokojne odpočíva a na jar všetku svoju nazhromaždenú energiu sústredí výlučne na rozvoj, na silný rast, na bohaté kvitnutie a v dôsledku toho na tvorbu kvalitnej a bohatej úrody. Odstraňujeme mu z cesty hlavný brzdiaci faktor, čím mu dávame možnosť naplno využiť svoj potenciál. A napokon pozrime sa na to z praktického hľadiska. Vo výsledku, používaním moderných systémových prípravkov ušetríte hneď v niekoľkých oblastiach. V prvom rade ušetríte svoj čas. Jedno kvalitné jesenné ošetrenie vás často zbaví potreby viacerých jarných a letných postrekov. V druhom rade ušetríte peniaze. Áno, jedna malá ampulka systémového fungicídu môže stať viac ako balenie síranu meďnatého. No vzhľadom na minimálnu spotrebu a množstvo ošetrení, ktoré nahradí, je celková výhoda viac než zrejmá. Avšak to najdôležitejšie, získate neporovnateľne lepší výsledok. Tento výsledok uvidíte na vlastné oči už na budúcu jar, na čistej, zdravej listovej ploche, bez škvrn a v lete a na jeseň na krásnej, nepoškodenej úrode, ktorá nehnie na konároch a výborne sa skladuje. Je to investícia do zdravia vášho sadu, ktorá sa vám 100-násobne vráti. Kde sa teda skrýva ten zlomový bod? Prečo som tak s istotou vyhlásil, že bordovská zmes je prežitok? Pretože sme prešli od hrubej sily k inteligentným technológiám. Vyhlásenie 100-krát silnejší nie je o tom, že na strom vylejeme niečo jedovatejšie. Je to o efektivite. Jedna malá ampulka moderného systémového prípravku, ktorý pôsobí zvnútra, vykoná prácu, s ktorou si neporadí ani celý kilogram síranu meďnatého, pôsobiaceho len na povrchu. Staré metódy sú ako pokus zamknúť pevnosť zvonku, zatiaľ čo nepriateľa necháme vo vnútri hradieb. Nové prípravky tohto nepriateľa ničia zvnútra, čím robia samotnú pevnosť nezraniteľnou. Už nevytvárame len zdanie ochrany, dávame rastline skutočnú, dlhotrvajúcu imunitu. V tom je revolúcia. Zhrňme si to. Jesenné ošetrenie záhrady nie je len holdom tradícií, ale najdôležitejším agrotechnickým opatrením. A použitím moderných systémových fungicídov namiesto zastaraných kontaktných robíte obrovský krok k zdravej a bohatej úrode. Pracujete nie viac, ale múdrejšie. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Ak ste sa dozvedeli niečo nové a užitočné, nezabudnite dať páči sa mi to a prihláste sa na odber kanála, aby vám neunikli nové videá. A teraz otázka pre vás. Akými prípravkami ošetrujete záhradu na jeseň? Stále dôverujete starej garde? Alebo ste už prešli na niečo moderné? Podielte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Poďme sa o tom porozprávať.